keď je nejaká kalamita, kedy napríklad zhodí elektrický stĺp, tak je nutné, aby tam nejaký pracovník prišiel riešiť tento incident. A v podstate toto je jedna z vecí, ktoré sme na projekte riešili. Field Service Management je systém, ktorý pomôže naplánovať prácu technikom. Má také dve veľké časti a jedna je vlastne tá plánovacia tabula, plánovacia mapa, ktorú používajú vedúci technici alebo dispečeri, ktorí prideľujú každý deň prácu pre ľudí, ktorí vyražajú do terénu a riešia tie svoje úlohy. Dostanú pracovný príkaz, ktorý naplánujú, vedia sa pozrieť na to, že či je dostatočne blízko, či má dostatočné vzdelanie, či môže vlastne tú prácu vykonávať a zároveň ako náhle už s tým plánom je spokojný, tak sa to vypublikuje do mobilnej aplikácie a každý zamestnanec, ktorý príde, odklikne si dochádzku na mobilnom telefóne, môže začať pracovať na tých konkrétnych pridelených pracovných príkazoch. Z toho biznisového tam najväčšou výzvou bolo presvedčenie tých pracovníkov v teréne, ktorých malo byť okolo 2000, ktorí budú pracovať a prejdú vlastne z papierového sveta do elektronického. A sú to ľudia, ktorí nie sú ITčkári, ale sú to pracovníci v teréne. Pre mňa je veľmi dôležité stotožniť sa s tým projektom, pretože ja vnímam ako obrovský rozdiel. Povedzme, že by som pracoval v banke na nejakom finančnom projekte a tam nevidím úplne ten výsledok, alebo neviem si to nejak predstaviť. V podstate robím nejaký software, ale nevidím taký priamy dopad, alebo nevidím to, ako to iným ľuďom pomôže. V tomto prípade to je jasné. Aktuálne je veľmi obľúbená téma umelej inteligencie a machine learningu a v rámci tohto systému my máme veľmi komplexne a podrobne spracované automatické plánovanie a pridávanie AI prvkov do tohto systému, ktorý tú prácu tým dispečerom zjednodušuje. Od nejakých jednoduchších oblastí, ktorým som sa venoval prvé roky, až postupne, keď som prijavil záujem sa zaujímať o big picture na tom projekte, tak mi bolo umožnené takéto veci riešiť a teda pristupovať k tomuto projektu nie iba ako individuálny prispievateľ, programátor, ale aj ku koncu toho projektu aj takého architektonického hľadiska. Ten tím bol niekde okolo do 40 ľudí. Tá expertíza samozrejme bola široká, jednak technologické témy a tie biznisové témy. Tá doména bola pre nás z časti nová. To, čo som sa naučil vo svojom kariérnom živote, tak som sa naučil v tejto firme.